Musíte tam byť. Ospravedlňte ma, som prechladnutý. Kvôli vám už týždeň čakáme. Vajda ma zmláti, keď vy tam nebudete. Čak povedz. Viete, je to pre mňa česť, ale ja zabíjanie neznášam. Pán učiteľ, vy neviete, čo je to za slavnosť. Vajda prikázal, že keď neprídete, nezabije ho, lebo vy ste náš učiteľ. No, pán učiteľ, veď my sme už vyše roka ani muchu nezabili. Tak čo, deti? Mám ísť? Toho koňa strhajú. Netrhajú, vyháňajú z neho zlo. Všetko zlo mu vylezie von z penou, potom bude mať mäso ako kurča. Už bude, že dobrý. Zložte ho, však učiteľ je tu. Pán učiteľ, je váš. Nebude ti za ním smutno? U vás mu bude dobre. Ako sa volá? Aran. Aran.